Vzhľadom na to, že teda tiež som zo Slovenska, tak sa pokúsim vyhnúť niektorým informáciám, ktoré už zdieľala kolegyňa a sústrediť sa možno skôr na takú morálnu stránku veci. Ja som teda pracovala 10 rokov na hematoonkologickom oddelení v nemocnici ako klinický psychológ a aktuálne pracujem v súkromnej praxi ako psychoterapeut. A naďalej časť mojej práce som si vlastne ponechala ako prácu s onkologickými pacientmi, keďže myslím, že viacerí máte skúsenosť, že keď sa nás to raz dotkne, tak sa potom vlastne táto oblasť veľmi ťažko púšťa. No a vzhľadom na to, že posledné obdobie bolo pomerne náročné, predpokladám, že nielen na Slovensku a posledné obdobie, myslím, niekoľko uplynulých rokov, tak sa vlastne hneď na začiatok chcem aj poďakovať za možnosť zdieľať tie skúsenosti, ktoré s onkologickými pacientmi za toto obdobie mám. Dovolila som si tu trošku zhrnúť aj nejakú takú štatistickú situáciu ohľadom liečby onkologických ochorení na Slovensku. Nám sa podarila taká veľmi zásadná vec, bohužiaľ si mnohí myslíme, že sa podarila o niečo neskôr, ako sa mala podariť, a to je skvalitniť štatistické údaje. My sme ešte niekoľko rokov dozadu, 2-3, mali údaje 8 rokov staré, ktoré boli síce kvalitne spracované, ale vlastne vôbec neboli aktuálne, pretože mnohé trendy o tom, ako narastá počet niektorých onkologických ochorení a napríklad štádia, v ktorom sú diagnostikované, tak ako by 8 rokov stará štatistika bola vlastne úplne nezmyselná, alebo teda nezmyselná pre tú aktuálnu dobu, že napríklad v roku 2020 mať poslednú informáciu o počte onkologických pacientov na Slovensku z roku 2012 je naozaj veľmi skresľujúce. Národné centrum zdravotníckych informácií ale vytvorilo Národný onkologický register, ktorý sa už pohybuje niekde v rozmedzi tak 1 až 2 rokov, čo sa týka aktuálnych informácií. Čo sa týka nových prípadov, tak ešte stále tam máme ten údaj aj starší. Ja som to tu dala pre porovnanie. No aktuálne sa pohybujeme až niekde pri čísle okolo 40 000 nových prípadov ročne. Na Slovensku žije plus minus 5 miliónov obyvateľov. A počet úmrtí, čo je možno z môjho pohľadu taká akože pomerne dobrá správa, sa stále pohybuje niekde okolo 12 až 13 tisíc. Podobne to bolo napríklad aj pred 10 rokmi. A dojde mi to, že je to vlastne dobré znamenie z hľadiska toho, ako vieme onkologické ochorenia liečiť. K tomu, že v dnešnej dobe je to teda informácia, ktorá je z jednej súkromnej poisťovne, nie úplne z najväčšej, ale veľké množstvo, takmer 20% pacientov je diagnostikovaných až v 4. štádiu onkologického ochorenia. Ja už som začula vašu diskusiu a spomínali ste, aká dôležitá je prevencia. A u nás bohužiaľ prevencia je ešte niečo, na čom musíme popracovať. A je to vlastne vidno aj na percentách, ktoré sa tak nejako dali dohľadať. My máme na Slovensku vlastne možnosť absolvovať 1-krát ročne preventívnu prehliadku u gynekológa bezplatne. A vyzývajú na to aj zdravotné poisťovne. Dokonca ja osobne mám doktora, ktorý má nejakú osobu a oni telefonujú a vlastne vyzývajú pacientky na to, aby raz za rok na tú prehliadku prišli. Napriek tomu iba 37% žien túto prehliadku absolvuje. Aj keď ženské rakoviny patria do top 3 najčastejších diagnóz na Slovensku. A vy ste spomínali aj rakovinu, alebo teda prevenciu rakoviny kolorekta a tam je to vlastne ešte horšie z podobných príčin, ako ste spomínali. Čiže niekto povie, že je to nepríjemné, nepohodlné, nedá si nič nikam pchať alebo podobné veci. A napriek tomu, že sú u nás aj neziskové organizácie, aj lekári, aj ľudia medzi sebou, ktorí sa o tom snažia rozprávať, tak čakáme ešte väčší efekt. Čo sa týka zmien v práci s onkologickými pacientmi,
Ja som vybrala témy, ktoré v posledných rokoch rezonujú najviac a je to naozaj že viac z vlastnej skúsenosti, o čom sme sa s pacientmi častokrát rozprávali, čo boli témy, ktoré prinášali. Pretože mám pocit, že pred pandémiou to bolo také, povedala by som, že monotónne, že sme sa naozaj pohybovali. Ja som vtedy pracovala iba na oddelení a pohybovali sme sa okolo liečebného režimu, pohybovali sme sa okolo toho, že sú oddelení od svojich rodín, okolo nejakých zdravotných ťažkostí, ktoré prichádzajú ako vedľajšie účinky chemoterapie, sociálne zabezpečenie bola veľká téma, ale niekoľko týchto tém sa prosto opakovalo stále dokola. Až keď prišiel COVID, spravilo to výraznú zmenu. Nielen preto, že sa zväčšila akoby vzdialenosť medzi ľuďmi. U nás konkrétne na oddelení to znamenalo, že od začiatku roku 2020 vlastne až doteraz, čo je koniec roka 2023, máme zakázané návštevy. A ja som teda s kolegami naďalej v kontakte, nerobím tam necelého pol roka. A je to stále tak, čiže tá izolácia, keď prídu pacienti s leukémiou, ktorí sa teda liečia na tej hematoonkológii, sú tam mesiac zavretí a nemajú fyzický kontakt so svojimi blízkymi. To, čo hovoria aj výskumy, je, že práve COVID výrazne zvýšil úzkosť, ktorú prežívajú pacienti. Niektoré výskumy udávajú až k 20%. Takisto sa zvýšili panické ataky, tú skúsenosť mám aj ja, pretože dovtedy sme s pacientmi častokrát riešili pocity úzkosti, ale nepamätala som si, že by niekto mal panické ataky. Boli takí pacienti, ktorí ich zažívali v minulosti a keďže s tým už prišli, tak sme vedeli vlastne predchádzať zvyšovaniu úzkosti nejakému neprimeranému. Ale vlastne s príchodom pandémie sa toto začalo diať aj priamo na oddelení počas liečby, čiže taká nejaká regulácia, výraznejšia, silnejšia regulácia práve úzkosti, ktorá išla až do tých panických rozmerov, bola naozaj takmer na dennom poriadku. Takisto sa o vyše 20% zvýšilo depresívne prežívanie. To, čo rezonovalo najviac, bola samozrejme izolácia. Keď som si spomínala na to, že ktoré témy sme vlastne počas tej najväčšej pandémii riešili najviac, tak častokrát to bolo očkovanie. To bolo už vlastne po nástupe pandémie, keď to očkovanie prichádzalo a naozaj sa dalo očkovať. Myslím, že v mnohých veciach boli vždy dve skupiny pacientov. Jedna skupina bola taká, povedzme, že boli akoby fanúšikovia prevencie, chceli sa dať očkovať a boli nešťastní z toho, že nemôžu, riešili, kedy sa môžu dať zaočkovať ich rodinní príslušníci, kedy môžu oni sami, aj keď tam bol nejaký limit, že minimálne rok musia byť už zdraví. Takže to bolo akoby, myslím, že mnohí z tej doby ešte dnes sú na tom tak, že to očkovanie nemôžu absolvovať. A druhá akoby vetva tých pacientov bola taká, ktorá to a priori odmietala a zvyšovali sa tam také tie strachy, ktoré neskôr viedli až k sympatizovaniu s nejakými konšpiračnými teóriami. A potom bola ešte jedna veľká téma, už potom, ako sa rozbehlo očkovanie a ako naozaj veľká časť ľudí na Slovensku, myslím, že v Čechách ste to mali podobné, že sme tým covidom nie v tej prvej, ale v tých ďalších vlnách boli pomerne silno postihnutí. A tam sa potom riešilo, že mnohí pacienti prichádzali s tým, že tú leukémiu alebo iný druh hematologickej malignity im spustilo práve očkovanie alebo to, že boli infikovaní covidom. A veľa sa k tomu upínali, napriek tomu, že na to zatiaľ veľa výskumov nebolo, a že sa teda teoretizovalo o tom, že mohlo to byť nejakým spúšťačom, ale skôr takým akože urýchlovačom, tak toto bolo veľmi časté, prinášalo to také pocity bezmocnosti u tých pacientov, že vlastne nebolo sa predtým ako ukryť, mali také pochybnosti, či sa mali dať očkovať, nemali, keď im to teraz spustilo vlastne onkologické ochorenie. Čiže veľmi intenzívna téma bola bezpečnosť z hľadiska toho, že teda čo mali robiť. No a mala som aj tú možnosť pracovať s pacientmi
nehematologickými, napríklad s rakovinou konečníka, alebo pracovala som s pacientom, ktorý dostal rakovinu prostaty, alebo to diagnostikovali mu počas covidu. A tam sme veľmi, veľmi intenzívne riešili, kde sa má ísť liečiť, ako má pristupovať k tomu, že napríklad má chodiť ambulantne na liečbu, ale vlastne všade zúri covid. Keď tam príde, tak si má lahnúť do žiariča, v ktorom predtým ležal niekto druhý, či je to dostatočne vydezinfikované, či vôbec dostanú nejaký termín, kde tá liečba bude dostupná. Takže ešte potom vlastne takéto myšlienky a také situácie, kde boli rôzne obmedzenia, ktoré u nás teda vzhľadom na to, ako boli komunikované verejnosti zo strany politických autorít, tak naozaj boli veľmi mätúce a veľmi zúskostňujúce už počas covidu. A k tomu všetkému sa vlastne pripájalo to, že nemohli byť v kontakte so svojimi najbližšími, keď napríklad sa v Bratislave liečila pacientka, ktorá pochádza z Bardejova, to je vlastne úplne na opačnom konci republiky, čiže v ponímaní sveta si povieme, že je to len 500 kilometrov, ale v ponímaní Slovenska, kde sme nemohli chodiť z okresu do okresu, tak to bola vlastne úplná samota a zúfalstvo, čo sú vlastne všetko pocity, ktoré onkologickí pacienti zažívajú kvôli onkologickému ochoreniu a teraz ich vlastne mali akoby dvojnásobne, lebo ich zažívali aj počas pandémie. Do toho, keď sme si mysleli, že si z pandémie budeme môcť nejakým spôsobom vydýchnuť, tak na Ukrajine, čo sú vlastne naši bezprostrední susedia, začala vojna. A to bola téma, ktorá veľmi rýchlo prerazila aj do toho onkologického života. Možno hlavne teda z toho, že keď prídete k tomu pacientovi ako psychológ, tak sa akoby ráta s tým, že budete rozprávať o pocitoch a nie, že budete úplne rozprávať o tom, že ako vojna na Ukrajine úplne neovplyvní to, ako vám steká chemoterapia, ale ovplyvní treba to, nad čím rozmýšľate, ako sa cítite. Pacienti prinášali obavy, mnohí prinášali veľa takého súcitu, že ako to teraz majú tí pacienti, že keby som ja teraz na Ukrajine a tam sa mám liečiť, že by som ani nemohla takto pokojne ležať v nemocnici. To bola napríklad téma. Jedna veľká téma bola, že pomôcť sa, to bolo také akože nárazovo, bola veľmi veľká vlna ochoty pomôcť vojnovým utečencom, ktorí k nám z Ukrajiny prichádzali. Tá vlna bohužiaľ časom opadla, ale pri mnohých pacientov sme riešili napríklad pocity viny alebo výčitky, pretože sa cítili, že sú sebestrední, že sú egocentrickí, myslia iba sami na seba. A bolo vlastne, akoby trvalo nejaký čas ošetriť u nich, že si to vlastne môžu dovoliť, lebo keď má niekto rakovinu, tak akože nemôže úplne odpojiť chemoterapiu a ísť pomáhať na ukrajinskú hranicu, lebo je možné, že by sa pravdepodobne nakazil nejakým bežným prechladnutím a s nízkou imunitou by to tiež akoby nebolo nikomu prospešné. Tak ako pri covide sme počúvali veľmi veľa naozaj, že zlých informácií, počty úmrtí za jedny televízne noviny povedali 30-krát, dali to do 6 rôznych tabuliek, počúvali sme to na dennom poriadku. Do toho sa vlastne pridali ešte informácie z vojny, čiže to bolo naozaj extrémne preťaženie nepriaznivými informáciami, takže veľa odporúčaní smerom k pacientov a veľa tej psychologickej práce bolo aj o tom, ako si manažovať prísun informácií a ako vyslovene vyhľadávať niečo príjemné, čo vykompenzuje to nepríjemné, čo aktuálne prežívam. No a potom si myslím, že samostatná kapitola nie len keď v nejakej európskej krajine zúri vojna, lebo si myslím, že sa to akoby nedotýka len Slovenska, ale celkovo v onkologickej téme si myslím, že veľmi rezonuje otázka vojnových metafor a na to pacienti reagovali. Nie všetci, ale u mnohých to bolo také, že keď im niekto povedal, že bojuješ s rakovinou, alebo že no čo, už skladaš zbrane, vzdávaš sa, alebo niečo podobné, že to pre nich nebolo vlastne príjemné. Veľa nad tým rozmýšľali, rozrušovalo ich to, že v podstate tam sa dialo, že keď niekomu poviete, že bojuje s rakovinou, tak to proste cinkne v mozgu na nejakú dráhu, kde sa nesie
to slovo boj a rozozvučí to vlastne myšlienky na ten vojnový konflikt, mimo toho, že je to vlastne v niečom redukcionistické. Myslím, že keď sa bavíme akoby o pomoci onkopacientom, tak s témou vojnových metafor sme sa stretli. Čiže nie všetci pacienti to brali s pochopením, pre mnohých to bola citlivá téma. Ešte sa nám tu vlastne zhoršili obavy aj z možnej neskoršej diagnostiky, neúplne presnej diagnostiky. Dokonca v takej tej skupine neveriacich pacientov alebo pacientov, u ktorých bolo veľa strachu už z covidu, tak to boli niekedy až také fatalistické reči o tom, že budú plné nemocnice Ukrajincov a kde sa my pôjdeme liečiť, už tak musíme dlho čakať. Takže to bolo naozaj niekedy, ja mám taký pocit, že pre lucidne zmýšľajúceho človeka až náročné to počúvať, pretože rozumiem, že to nie je len na Slovensku, ale to, čo zažívame veľmi intenzívne aj teraz po voľbách, je vlastne, a teda hlavne v predvolebnej kampani, veľká miera radikalizmu. A ja mám takú svoju teóriu, ktorá možno nie je úplne podstatná z hľadiska nášho dnešného stretnutia, že ten radikalizmus prichádza zo strachu, ktorý sa veľmi zintenzívnil, keď prišiel COVID. A potom vlastne niektoré autority spoločnosti využili túto vlnu a podporujú ho dodnes v obrovskej miere. A tak ako už som to vlastne hovorila, máme tu také dve skupiny pacientov, aspoň ja to tak vnímam teraz už viac v súkromnej praxi, kde teda terapeuticky pracujem už len s tými onkologickými pacientmi, ktorí sa akoby ohlásia, že chcú prísť v podstate na terapiu, čiže nie s každým, koho stretnem na oddelení. A veľa tých pacientov prichádza s tým, že mimo toho, čo sa im deje s onkologickým ochorením, cítia vlastne veľkú beznádej, cítia strach, je im ťažké vôbec akoby sledovať, ako sa ľudia k sebe správajú. Nedávno tu bola jedna pacientka, ktorá sa dozvedela, to bolo radostné, že po asi 3/4 ročnej liečbe sa dozvedela, že je teda vyliečená, mala už dobré výsledky a teda nie je potrebné pokračovať v ďalších krokoch liečby, je teda v remisii, ale vlastne ostala s takou otázkou, že čo ja mám teraz robiť so životom, že akoby znova zaostrila na to, že kde žije, a bolo to už teda po slovenských voľbách, s ktorých výsledkom ona nebola spokojná politicky. A naozaj sme ostali v takom, že napriek tomu, že už má onkologicky dobré výsledky, tak bude chodiť ďalej, lebo cíti obrovskú beznádej. A tu beznádej cítila, opisovala to aj keď bola v nemocnici, lebo na izbe mala niekoho opačného názoru na spoločenské dianie a keď sa do toho pridal aj nejaký personál, tak ju vlastne, že aj mala tam taký konflikt, že ju tam vlastne ponížili v tom jej názore. A na druhej strane u tých pacientov, ktorí prežívajú vlastne strach, ktorý ich akoby núti ničomu neveriť, je to u nás naozaj veľmi intenzívne podporované nejakým spoločenským naratívom, ktorý častokrát znieje, tak si všímam, že to zvyšuje nedôveru vôbec k liečbe, že prichádzajú vlastne pacienti s takými vetami, že mne nikto nepomôže, má to vôbec zmysel sa liečiť, ja už nikomu neverím. Vy mi poviete, že tá chemoterapia mi pomôže, ale ja už nikomu neverím v tomto svete. Čiže nakoniec to akoby aj tá nedôvera voči informáciám, ktoré prináša veda, je na Slovensku enormná. Ja si za svoj život takú nepamätám a v podstate akoby každého názor sa tu dáva na takú istú úroveň, ako je proste výskum na 1000 pacientov, alebo 10 000, ktorý povie, že nejaký druh liečby pomáha. Ale vlastne je veľká skupina ľudí na Slovensku, ktorí na toto nepočujú a ovplyvňuje to ich liečbu. Ja som sa opakovane, aj teda v tom teraz mojom menšom kontakte, som sa opakovane stretla s tým, že odmietajú liečbu a potom sa znova k liečbe vrácajú až vtedy, keď nejakí mastičkári nepomôžu, ale už je naozaj to ochorenie povedzme v 4. štádiu s mnohými metastázami, nie je už možné zasiahnuť a to ešte len podporí vlastne u pacientov takúto nedôveru, že tento systém nám aj tak nepomôže.
Napriek tomu, čo sa akoby deje zvonku spoločnosti, by som rada tento môj vstup zakončila aj niečím pozitívnym. A ešte sa k tomu akoby prekročím cez veci, ktoré ešte podporujú strach. Už asi tretia vládna garnitúra má snahu reformovať zdravotníctvo, respektíve o reforme zdravotníctva sa tu hovorí odkedy sme sa od vás oddelili. Ale teraz už vlastne v treťom takom nejakom vládnom období rozprávajú o tom, že reálne sa niečo ide spraviť a konkrétne u nás plánujú akoby rozdeliť nemocnice a nejakým spôsobom ich hierarchizovať. S tým, že sa vlastne najlepší špecialisti budú koncentrovať nie v okresných nemocniciach, čiže v malých nemocniciach, kade po Slovensku, ale že budú vlastne akoby špecializované centrá. My už na Slovensku máme onkologické ústavy, ale platilo by to aj pre iné diagnózy. Častokrát je to vlastne podávané formou strachu, čiže to, čo hovoria treba politici ľuďom je, že no a vy bývate v nejakom menšom meste a tam sa nebudete vedieť dostať, lebo budete musieť 100 kilometrov cestovať do nejakej väčšej nemocnice, ale vlastne nepovedia to, že keď chodíte do malého mesta na onkológiu, tak sú to proste častokrát akoby nie úplne dostatočné, povedzme technicky vybavené nemocnice, že je niečo iné, keď dojdete do onkologického ústavu, kde liečia väčšinu diagnóz, a je niečo iné, kde dojdete do malej okresnej nemocnice, kde majú 4 ambulancie onkologické, ale nemajú tam proste k tomu techniku. Čiže sa podávajú zvrátené informácie, ktoré u ľudí ešte zvyšujú vlastne strach a tie pocity samoty. U nás je veľká téma aj nedostatok personálu a zase mám potrebu povedať, že z toho, čo viem, tak nie len u nás. Ale je to tak, je proste málo lekárov, sú extrémne dlhé čakacie doby. Takisto sa môžeme rozprávať o kvalite. Ja mám skúsenosť napríklad s pacientom s karcinómom kolorekta, ktorý sa liečil v okresnej nemocnici a nakoniec sme mu teda mimo záznam, poviem, že po známosti, vybavili liečbu v onkologickom ústave v Bratislave, v najväčšom na Slovensku a až tam sa reálne začali zaoberať tým, že áno, potrebuje liečbu a není to len, že počkáme ešte, čo sa ukáže, lebo na tej onkoambulancii vlastne v lokálnom meste si s tým nejako úplne nevedeli poradiť a odkladali to. Dokonca je vypočítané, že trvá niekde okolo 160 až 180 dní, kým sa pacient od prvej návštevy v tej téme, ktorá ho trápi, u všeobecného lekára praktického dostane na začiatok onkologickej liečby. Tak to trvá niekde medzi 160 a 180 dní, čo je šialene dlhý čas. A naozaj sú diagnózy, pri ktorých týchto 160 dní môže mať fatálne následky. O prevencii mám za to teda, že už ste hovorili a hovorili sme aj my, ale tu by som vlastne chcela začať tým dobrým na záver, pretože my máme viaceré organizácie, o Lige proti rakovine ste počuli o jej aktivitách, ale máme viaceré organizácie na Slovensku, ktoré sa sústredia práve na to, aby zvyšovali preventívne aktivity, veľmi intenzívne komunikujú napríklad s ministerstvom zdravotníctva a so zdravotnými poisťovňami, s jednotlivými nemocnicami, kde dochádza k liečbe, ale aj k vyšetreniam, robia proste dohody s konkrétnymi zariadeniami, ktoré napríklad robia kolonoskopiu alebo okultné krvácanie, teda vyšetrenie na okultné krvácanie. Dokonca na požiadanie, že myslím, že to funguje tak, že vy im tam napíšete nejaký mail a oni vám pošlú sadu zdarma, kde si môžete doma spraviť vyšetrenie na okultné krvácanie a poslať ho vlastne do laboratória, kde vám to vyšetria a myslím si, že ľuďom od 50 rokov alebo od 60 rokov je táto možnosť prístupná zdarma. Takisto robia takéto kroky v prevencii rakoviny krčka maternice a prsníka a rozširujú svoju pôsobnosť. Začalo to kolorektom, ale postupne sa to rozširuje. A potom máme vlastne veľa neziskoviek, veľa organizácií a občianskych združení, ktoré pôsobia lokálne a vlastne pokiaľ nežijete v danom meste, tak o nich ani neviete a robia také tie drobné psychosociálne služby pre pacientov z konkrétneho oddelenia.
Ja som pracovala na hematoonkológii, tam sme mali združenie pacientov po transplantácii kostnej drene a zďaleka nedosahuje rozmerov napríklad Ligy proti rakovine, ktorá naozaj pokrýva obrovské množstvo potrebných aktivít na celom Slovensku, ale pre našich odtransplantovaných pacientov a pre ďalších odtransplantovaných pacientov, aj keď my sme dlho boli vlastne jediné zariadenie na Slovensku, kde sa robila nepríbuzenská transplantácia od cudzích darcov, tak v podstate vieme poskytovať od poradenstva cez kúpeľné pobyty. Dlho sme riešili, že aké vlastne kúpeľné procedúry transplantovaným pacientom dať, aby sme ich neohrozovali. Majú tam od nejakého proste vzdelávacieho programu, relaxačný program. Mali, teda kým som tam bola, tak bol takto k dispozícii aj psychológ. Keď bola potreba, mnohí ma poznali z oddelenia, takže sme boli v kontakte aj pomimo. Takže aj vlastne malé neziskovky veľmi intenzívne pomáhajú konkrétnym komunitám onkologickým pacientom a veľa, čo je podľa mňa veľmi dobré, čím ďalej tým viac psychológov je k dispozícii v nemocniciach. Keď som začínala v 2013, tak sme boli asi 4 na Slovensku, ktorí pracovali s onkologickými pacientmi. Z toho vlastne asi 5, lebo 3 boli na onkologických ústavoch, psychológovia v Bratislave, napríklad Východoslovenský onkologický ústav v tej dobe psychológa nemal. A myslím si, že ešte jedna pani bola v Banskej Bystrici. Ale to bolo na rádovom onkologickom oddelení, nie na onkologickom ústave. Dnes naozaj každý onkologický ústav a väčšia nemocnica, ktorá sa tomuto venuje, má k dispozícii svojho vlastného psychológa, alebo keď nie, tak má k dispozícii možnosť vlastne toho psychológa zavolať práve cez nejaké občianske združenie alebo pacientskú organizáciu. A to si myslím, že je veľká vec a veľký posun, pretože mnohí pacienti sa nestretávajú úplne s dobrými odozvami napríklad od personálu, ktorý je naozaj preťažený až niekedy do nevydaných rozmerov. No a samozrejme v neposlednom rade je dostupná starostlivosť o onkologických pacientov aj v rámci súkromnej psychoterapie, napríklad tak, ako to poskytujem ja, ale fakt je, že súkromná psychoterapia pre niekoho, kto je povedzme na práce neschopnosti alebo na invalidnom dôchodku, je minimálne v Bratislave ako v hlavnom meste finančne takmer nedostupná, pokiaľ nemá dobrú podporu z rodiny. Psychoterapia v iných miestach mimo Bratislavy býva lacnejšia, ale otázka dostupnosti je stále akoby citlivá, lebo jednak sú dlhé čakacie doby, jednak nie každý terapeut si trúfne na prácu s takto špecifickou skupinou klientov a zároveň je aj otázka akoby fyzickej dostupnosti, aby tam ten pacient došiel. Ale celkovo naozaj, akoby, že keď sa pozrieme na posun za 10 rokov, tak si myslím, že psychosociálnej starostlivosti onkologických pacientov na všetkých úrovniach robíme veľké a zásadné kroky. Tak.